Predstavte si klasickú situáciu. Zlomí sa vám zub. Ale aj tento problém môže byť vyriešený ihneď, na jednom jedinom sedení. Bez starostí, bez stresu, bez čakania. Ide o unikátny systém a vraj je toto najlepšie, čo nám môže moderná stomatológia ponúknuť. A ten vám predstavíme práve v dnešnej časti nášho podcastu o zuboch a zubnej starostlivosti. Zuby vyriešil s doktorom Alexandrom Šilom. Pán doktor, dobrý deň, vitajte. Tak ako by ste vysvetlili pacientovi, čo je to ten cerek? Dobre to vyslovujem? Áno, cerek. Cerek. Čo by ste mu povedali, keď niekto úplný laik a v živote o tom nepočul? A čo znamená hlavne táto skrátka možno? Môžeme si povedať na úvod a možno sa potom dostaneme k tomu, že čo to vlastne je. Tá skrátka je ako niečo, že chairside aesthetic reconstruction, a je to v zásade, že pri kresle sa zhotoví estetická rekonštrukcia. Nie pri takomto kresle, myslíme pri zubárskom. Áno. Okay. Môžeme ku tomu pozrieť takéto kreslo, nech sa pacient pozerá, že čo tam my kreslíme a potom frézujeme s tou frézou. Je to v zásade CAD/CAM systém. CAD/CAM je Computer Aided Design a CAM znamená Computer Aided Manufacturing. To znamená, že počítačom podporený dizajn a počítačom podporená výroba. Je to systém, ktorý funguje už vyše 30 rokov. Ako my ho používame už. Môj syn má 24 rokov, tak ho použijeme 23 rokov. Je to v zásade, funguje to tak, že miesto klasických otlačkov na obrúsený zub sa použije skener. Dneska sa už skener používa, teda väčšinou sa používa skener, už sa veľmi málo používajú v modernejších ambulanciách klasické otlačky. To sú tie hmoty, v tých miskách tie lepivé. Niekto z toho vôbec nemal príjemné pocity? Áno, je to akási, povieme to, že plastelina, ktorú dáte do nejakej lyžice, to pichnete pacientovi do úst a necháte mu to tam stuhnúť pár minút. Potom to vyberiete a pozriete sa, vyšlo, alebo mám tam bublinu, nevyšlo. Ešte raz. A pacienti to nie celkom majú radi, lebo však mať plné ústa čohosi a 2, 3, 5, 10 minút tam sedieť a mať to tam zatečené kade, tade, to nie je celkom príjemné. No a to tu vlastne odpadá pri tejto metóde úplne? To tu odpadá úplne. V zásade skenerov už je dneska spústa, už to nie je nejaká výnimka. Je to skôr bežný nástroj. Akorát, že ten skener od tohto nášho výrobcu má okrem toho, že si tú vec naskenujete a pozriete si to priamo na obrazovke alebo na monitore, tak máte tam zároveň aj dizajnovací software, ktorý vám umožní nielen ten sken poslať do laboratória, ale hneď pri kresle si môžete navrhnúť tú prácu, ktorú potrebujete, či je to korunka, inlay, onlay, fazeta, malý mostík a tak ďalej. A následne to hneď aj na nejaké fréze alebo 3D tlačiarni vyrobiť. Ako Cerek zrovna používa frézu. No a v zásade behom pár minút máte tú prácu hotovú a môžete to nalepiť do úst. To znamená, že nemusíte vyrábať nejaké provizória, pacient nemusí prísť o týždeň, o 2, alebo podľa toho, čo má, ako má laborant čas. A hlavne, keď mu to proste ukážete a ten pacient povie, že fúha, mne sa to nepáči, no tak povie, čo sa vám nepáči, no a nemáte problém to hneď na počkanie zmeniť tú prácu. Na počkanie znamená, že čo? Že my sme to mohli vyčísliť zhruba v akých hodnotách, čo sa týka času? Minúty, hodiny? Minúty. Áno, jeden zub u nás sa frézuje zhruba 6 až 8 minút a potom sa chvíľu leští. V zásade my používame na tieto chairside rekonštrukcie používame materiály, ktoré nemusíme potom glazovať. To znamená, že nedávame to do pece, čo je ďalších nejakých 20-30 minút a použijeme to na také
nie úplne že esteticky exponované miesta. Alebo keď dávate na také esteticky exponované, to znamená veľmi viditeľné miesto, no tak vyskúšame to a keď to nie celkom sedí, tak to radšej pošleme do laboratória a to, čo sme vyrobili, mu dáme iba ako provizorium, dokým sa vyrobí estetická náhrada. A ja by som sa ešte vrátila k tým skenerom. Je to lepšie ako klasická tá lepkavá hmota, o ktorej sme sa bavili? Áno. Áno, je to lepšie. Čo konkrétne je to pre toho pacienta lepšie? No jednak nemáte plnú hubu čohosi dlho. A druhá vec je to, nestávajú sa tam chyby. To znamená, že viete, že keď dáte niekomu do úst tú otlačkovú hmotu a teraz to vyberiete a niekde vám tam vznikla bublina. Niekde to nevadí, ale niekde, keď tá bublina vám vznikne na mieste, ktoré je podstatné pre toho laboranta, no to musíte opakovať. A ďalšia vec je, že keď si prácu naskenujete, hneď ju pred sebou vidíte. A teraz viete si to potáčať. Myslíte v počítači? Teda? Počítači, áno. Hneď si to viete zväčšiť, potáčať a tak ďalej. A odrazu vidíte, že fúha, tuto to nemám dobre obrúsené. Alebo tu mám málo miesta do záhryzu. To znamená, že nezmestí sa mi tam tá korunka. A nestane sa vám to, že proste laborant vám povie, že fú, na toto to neviem spraviť. A pacient musí prísť na ďalší krát. Vy ste musíte na toho pacienta urobiť čas, on si musí urobiť čas, musíte mu pichnúť anestézu, zase obrúsiť čosi a zase opakovať celý cirkus s brúsením, s zavádzaním vlákna, odtlačkom. No je to skrátka pomaly dosť komplikované bez toho digitálneho skenera. Určite. Ale ak som to správne pochopila, takže vlastne začne sa to tak, že vy naskenujete ten odlomený zub teda, to ide do počítača a z toho počítača sa to nejakým spôsobom dostane do tej frézy, ktorá ten zub vlastne vyrobí. Áno. Tak toto funguje. Áno. Na základe toho, čo vy v tom počítači ešte poupravujete, zadáte. Takže úplne presný postup je taký, že zlomí sa vám zub. Nie, presný postup je takýto. Ja jem orech. Áno. Teraz zlomí sa mi zub. Áno. Prídem ku vám a my poviete, dobrý deň, nech sa páči, sadnite si, ideme sa na to pozrieť. Áno. Vyťahnete ten skener. Nie, to ešte skoro. Ten zub musíte nejakým spôsobom upraviť. Keď tam máte, lebo ten zub sa vám nezlomí len tak. Ako väčšinou, keď sa zlomí, tak kvôli tomu, že tam je nejaká prasklina, alebo ešte častejšie je, že tam bol nejaký kas. To znamená, že otvoríte ústa, vám pichnem anestézu, odvrtám kas, vyrovnám si všetky tie steny tak, aby to bolo potom naskenovateľné. Urobím tam miesto, urobím tie preparačné línie tak, aby boli hladké, to znamená, aby tam neboli žiadne nerovnosti, aby tam tá práca, tá korunka inlay, onlay, čokoľvek si urobíme, aby tam dobre pasovala, aby vám to sedelo do záhryzu. Potom takto napreparovaný alebo obrúsený zub naskenujeme. Následne si potom ohraničíme hranice preparácie, to znamená, pokiaľ to má zasahovať, stlačíme gombík a ten software nám urobí nejaký návrh tej práce. My sa pozrieme, páči sa mi, nepáči sa mi, čo sa mi nepáči, tak doupravujeme tými nástrojmi. Keď sme spokojní, tak to pošleme do frézy, vyberieme materiál, umiestnenie tej práce v tom bločku, tak aby lebo tie bločky majú rôzne farebné vrstvy. A my jednak si vyberieme samotnú základnú farbu, základný farebný odtieň a potom ešte v tom farebnom odtieni základnom ten bloček je urobený tak, že tá časť, ktorá bude bližšia ku ďasnu, tá je tmavšia a opáknejšia, respektíve menej transparentná. A čím idete vyššie, to znamená ku tej žuvacej plôžke alebo rezacej hrane, tak ten zub sa zosvetľuje a spriesvitňuje. To znamená, že my sa pozrieme, že ako ten zub vyzerá farebne,
Čiže ešte toto viete vlastne doladiť nejako podľa toho? A podľa toho sa do toho bločku umiestni tá rekonštrukcia, tá práca. A nemusia byť vlastne teraz v tých laboratóriách smutní, že všetko sa už bude robiť vlastne len s cerekom a už klasické laboratória nebudú mať o chvíľu možno, že čo robiť? No, klasické laboratória sú celkom radi, že ich neotravujeme s drobnosťami a majú čas na väčšie práce. A okrem toho my pri kresle robím v zásade len jeden alebo dva zuby naraz a keď sa robia nejaké väčšie práce, tak my si to síce naskenujeme, ale pošleme to do laboratória. Keď sú nejaké esteticky náročnejšie práce, tak takisto to pošleme do laboratória. No, čiže ešte využívate vlastne aj tieto tradičné metódy. Dneska už laboranti tiež z veľkej väčšiny pracujú nie tak ako kedysi, že proste si robili sádrové modely a na sádrové modely si z vosku niečo vytvarovali a potom to dávali do kivety, museli z tej kivety vypáliť ten vosk a teda do tej kivety potom museli naliať kov a potom museli opracovať a potom na to nanášali keramiku. Dneska oni tiež svoje práce robia tak, že v softveri si nadizajnujú tú korunku a následne im to vyfrézuje iná fréza, väčšia, alebo 3D tlačer im to vytlačí a oni už tie práce už len dofarbujú a glazujú. Mm-hmm. No chvíľu, keď ste o tom rozprávali, tak som mala pocit, že sme v hutníctve, ani nie, že v zubárstve, lebo presne tak to znelo. Aký je potom ten výsledok vlastne toho cereku, keď už je ten zub úplne hotový? Je to naozaj na nerozoznanie od toho vlastne môjho prirodzeného zubu? Môžeme sa na to takto spoľahnúť a takto pozrieť? To je, že úplne na nerozhodanie to nie je. Akože dá sa to spraviť, ale to si potom vyžaduje dofarbovanie a rôzne potom dorábky. Preto to robíme hlavne na zadné zuby a na také miesta, kde to nie je esteticky až tak veľmi na tom záleží. To znamená, že normálne pri bežnej komunikácii to nevidíte. Proste akože tak, aj keď veľmi otvoríte ústa, tak to si človek nevšimne. Ale zubár, keď sa na to pozrie, tak to samozrejme vidí. Čo keď urobíte, že naozaj, že si dáte záležať na práci v laboratóriu, tak niekedy je problém to aj pre lekára identifikovať, že toto je korunka. A to je vlastne keramika, ako ste spomínali. No, môže to byť aj keramika, môže to byť všeličo. Uh-huh. A čo rozhoduje o tom, že čo to bude? Aký materiál napríklad použijete? Indikácia, to znamená, na čo sa to použije, že na aké miesto a na aký účel to je. A čo teda ešte okrem keramiky to môže byť? Aký materiál? Kompozity s vyšším obsahom keramiky. Pretože čistá keramika je trochu viacej krehká ako ten kompozit, a že síce to trošku dlhšie, by som povedal, že vydrží estetické, že tam nie je vidno nejaké opotrebovanie, akože ani nie v zmysle tom, že by to bolo, že by vás toho ubudlo, ale proste tá keramik, ten kompozit môže byť taký trošku akoby matnejší potom. Akurát, že keď to niekomu vadí, no tak proste tak príde a sa mu to preleští a potom preleštení, čo trvá, neviem, pár sekúnd alebo pár desiatok sekúnd, tak zase ten kompozit vyzerá ako nový. Kdežto keď sa vám odlomí z tej keramiky, no tak je to také trošku náročnejšie. To znamená, že to použijeme na také menšie práce. Na väčšie práce, na implantáty sa snažíme používať zirkón, ktorý je v zásade veľmi odolný, ale zase je problém ho nejakým spôsobom adhezívne nalepiť na ten zub. Preto ho nepoužívame na fazety, akože dneska už sa dajú lepiť aj zirkonové fazety, ale nie je to až také úplne celkom spoľahlivé ako... Dobre, tak sa vráťme ešte ku tomu cereku. Keď už ten zub teda vyrobíte na počkanie, tak ja sa nemusím báť teraz, že budem znova hrísť orech alebo jesť orech a stane sa mi niečo podobné, že sa to napríklad odlomí, že je to krehké. Či sa o to netreba napríklad niekoho špeciálne starať a ako to má potom životnosť?
No, životnosť to má dlhú, desiatky rokov. Keď doktor nie je blbec, tak proste a dodrží všetky postupy, ktoré mal a dá si pozor na všetko, čo si mal pozor dať, tak to vydrží desiatky rokov. Samozrejme, že otvárať fľaše zubami, to asi sa neodporúča. To už asi nebudete žiaľ. Ale to sa neodporúča ani s vlastným zubom, ale vydrží to dlho. Naozaj, akože ak doktor urobil kvalitnú prácu, tak to vydrží desiatky rokov, preto to ani nemôže stáť, že 20 eur, lebo nemôžete mať 20 eurovú vec a očakávať, že vydrží 20 rokov. To asi tak nebude fungovať. Keď si kúpite stoličku za 20 eur a nevydrží 20 rokov. Akú má najväčšiu výhodu cerek, tak čo by ste povedali? Alebo výhody, 3 také najväčšie výhody podľa vás? Rýchlosť, spoľahlivosť, presnosť. Super, ale aj tak je to akože super posun, že oproti tomu, čo kedysi trvalo vlastne týždne, tak teraz to viete spraviť naozaj, že na počkanie za pár minút. Dneska tým, že už sa od tých klasických otlačkov v zásade odchádza, tak už si ľudia nebudú pamätať, čo to sú tie otlačky, ale my keď sme začali robiť pred tými 23 rokmi alebo 22, 24, už neviem presne, tak to bola veľká vec. Toto veľa ľudí na to reflektovalo. A posunulo sa to napríklad aj v rámci toho cereku? Niečo sa tam zmenilo? Nejaká inovácia nastala? Úplne všetko sa zmenilo. To je ako sa to skenovalo, ako sa to dizajnovala tá práca, ako sa to frézovalo, proste úplne všetko, materiály. Aj vám to uľahčilo prácu napríklad? Úžasne, to je nebe a dudy, to je, keď si porovnáte, kalkulačku teraz s mobilným telefónom, nejakým smartfónom, to je taký rozdiel. Ale teda aj keď ste s tým začali, alebo keď to začalo pred tými 23 rokmi, tak už aj vtedy sa dal ten zub vyrobiť na počkanie. Áno, akurát. No len sa zdokonalila tá technológia, možno ten software v rámci toho. Všetko. Kamera sa zlepšila, alebo to je o 4 generácie novšia kamera, software, frézy, všetko. Predtým sme museli, najmä tomu, že sme museli pri tom skenovaní sme museli celé to zuboradie nasprejovať takým nekontrastným, opáknym, alebo akože sprejom, aby sa zabránilo leskom. Skrátka, malo to tento medzikrok a teraz to už vlastne nemusíte robiť. Teraz to nemusíme robiť, akože predtým sme to skenovali, akože jeden snímok, otočili kameru, druhý snímok a sme to zase museli... Čiže aj časovo náročnejšie to bolo. Nožným ovládačom sme to museli ovládať. Dneska tam strčíte kameru a proste robíte a už to máte v reálnom čase. Keď o tom takto rozprávate, tak si to až priam želám, aby som to mohla ísť vyskúšať. A vy máte nejaký zub vyrobený touto technológiou? Nie, žiaden zub vyrobený touto technológiou, pretože ja sa snažím sa starať o zuby tak, aby som to nepotreboval. Mm-hmm. No tak to nám niekedy musíte porozprávať, že ako teda to robíte. No, poriadne si treba čistiť zuby a chodiť na prehliadky, že keď sa stane, že keď sa nájde nejaký malý kaz, tak sa ošetrí klasickou malou výplňou a na malé výplne sa napríklad tieto cereky neoplatia robiť, lebo vám to nedá žiadnu výhodu. V zásade tieto nepriame výplne sú u zadných zubov, to znamená od štvorky dozadu. Sú indikované vtedy, keď vám chýba jeden hrbolček toho zuba. Keď tam máte veľký kus odlomený, lebo inak je s tým viacej roboty ako ku úžitku. Ale celkom ma tá téma zaujala, pán doktor, že ako sa vy teda staráte o vaše zuby, takže toto si ešte podľa mňa niekedy určite rozoberieme. Vy a vaše zuboradie teda. Uvidíme. Či máte strojček, alebo ste mali strojček, alebo niečo podobné. No budem na to veľmi zvedavá. Ale to niekedy v inej časti, ak nám to samozrejme náš produkčný tím schváli, prípadne nám môžu dať naši sledovatelia vedieť, či by toto chceli poznať. A tak sa trošku dostať do vašej kúpeľne. Páči sa mi, tak chcem povedať, že vaše zuboradie, lebo akože niekedy, že sa nejakí veľkí páni oslovovali, že vaše blahorodie, tak vy budete vaše zuboradie. A ja som si myslela, že máte naozaj pekné zuby, takže to je podľa mňa to najlepšia vizitka toho, že ste možno dobrý zubár. Alebo možno zistíme aj, že ku komu vy chodíte na zuby. Skúste 3-krát hádať.
Neviem si spomenúť, Bože. Ale možno, že tuto, keď sa pozriem napravo, tak na niečo prídem. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ku mojej dcére chodím, samozrejme. Ku vašej dcére, Lucii, No, áno. Tu sme tu mali A podcast. predtým sa chodil ku mojej mame, Lucii. Áno, dobre, tak už vieme. Ďakujem veľmi pekne. Ešte to rozoberieme, podľa mňa toto, ale my sme teda začali s tými modernými technológiami a s tými inováciami v rámci stomatológie a nie je CEREC asi jediná úplne nejaká novinka alebo možno moderná technológia, ktorá funguje, ale navrhujem, aby sme tomuto venovali vlastne nejakú osobitnú časť nášho podcastu a tam sa budeme ešte venovať aj skenerom, aj softverom, aj nejakým vašim obľúbeným moderným technológiám, ak teda súhlasíte. Určite. A týmto pozývame vlastne našich divákov aj sledovateľov, aby si to pozreli. Ďakujem vám veľmi pekne zatiaľ. Ďakujem pekne aj ja.